Vítajte u nového videa, prajem vám krásny deň. V dnešnom videu nadviažeme na to minulé a ukážeme si, čo sa za posledné dni a týždne v domčeku zmenilo. Ak máte radi takéto videá o rekonštrukcii domu a zariaďovaní, interiérovom dizajne, tak určite dajte odber. Ja postupne pridávam videá od v podstate úplného začiatku našej rekonštrukcie a teda budem ďalej pridávať až po úplný koniec toho, keď sa do domčekov nasťahujeme. Tento úvod natáčam dodatočne a už mám teda zostrihané zábery z domu a musím sa vám priznať, že keď tam chodím tak bežne, v podstate raz za týždeň cca sa pozrieť, čo sa zmenilo, tak nemá to pre mňa taký wow efekt, ako keď som si teraz pozrela staršie fotografie zo začiatku našej rekonštrukcie a porovnala to teda so zábermi, ktoré uvidíte v nasledujúcich záberoch. A fakt to bol naozaj veľký wow efekt, koľko toho sa už zmenilo a ako cesto teda už máme za sebou, čo všetko sa tam teda prerobilo, ako teda dom aktuálne vyzerá, to uvidíte aj v nasledujúcich záberoch. Na konci tohto videa vám ešte porozprávam teda to, čo máme v pláne a čo nás ešte v domčeku čaká. Nie som si istá, či som vám vôbec ukazovala to, ako vyzerá schodisko, takže takto nejako vyzeralo na začiatku, potom sa teda znížili stropy, trošku sme zmenšili teda ten otvor na okno a teda takto aktuálne vyzerá už aj schodisko s vymeneným oknom a teda zníženým stropom. Ďalšou zmenou je komora, ktorá teda pribudla do kuchyne, je síce taká maličká, úzka, ale úplne myslím si, že stačí. Poďme si teda ukázať také klasické kolečko, ktoré natáčam, keď vám ukazujem nové zábery. Takže takto vyzerá časť domu, teda, v ktorej budeme mať zľava vecko, kúpeľňu, hosťovskú izbu, obývačku, jedáleň a napravo môžete teda vidieť kuchyňu. Ako vidíte, znížené stropy, stierky hotové, takže naozaj vyzerá tento priestor už podľa mňa perfektne. Tu sa teda toho veľa nezmenilo, vecko, kúpeľňa sú stále teda rovnaké a hosťovská izba je už teda takto hotová. Pridávam sem aj vizualizáciu, ktorú som síce už ukazovala, ale aby ste si to vedeli predstaviť, keď už bude táto izba hotová. A takto teda môžete ešte vidieť záber z hosťovskej izbe, teda smerom do tohto priestoru, do kuchyne. A poďme si teda ešte zblízka ukázať aj tento priestor, teda obývačky, jedálne a kuchyne. Tu budeme mať teda sedaciu súpravu, televízor, následne teda bude aj jedáleň a zároveň teda aj kuchyňa, takže tu už máme teda tiež stierky hotové, okná vymenené, strop znížený. A to, ako vidíte tieto veci na zemi, tak vlastne tu bude aj jedálenský stôl a okolo neho stoličky a napravo teda aj skriňa. Tu máme záber do kuchyne a napravo môžete vidieť aj komoru, ktorú som vám spomínala. Takže poďme sa na ňu pozrieť. Ako som spomínala, je taká úzka, ale myslím si, že úplne stačí. My máme teda ešte aj pivnicu, takže myslím si, že to bude úplne stačiť. No a takto teda vyzerá kuchyňa. Tu máme ešte pohľad teda aj z kuchyne smerom do obývačky a do jedálne. A ja som sa ešte vrátila sem na toto miesto, pretože som vám chcela ukázať to, ako to vyzeralo predtým, takže naozaj myslím si, že dosť veľká zmena. My sme teda z 3 izieb urobili jeden veľký priestor. A ako som vám spomínala, tak predtým tu boli vlastne 3 izby, čiže toto bola 1., 2. a 3. izba. Naľavo hosťovská a ja som teda teraz v kuchyni. Poďme si ešte v rýchlosti ukázať aj naše izby. Čo sa týka kúpeľne a vecka, tak podobne ako aj v tom predchádzajúcom priestore, tie sú ešte nezmenené. A čo sa týka tejto prvej izby, tak tá zatiaľ slúži ako také skladisko, ale už teda tiež hotová. V predchádzajúcom videu som dostala komentár, že sa niekomu páčila naša retro chodba, takže ešte malý detail na chodbu. A tu sa už nachádzame v spálni, ktorá naozaj prešla dosť veľkou zmenou. A keď si spomeniem, že napravo sme mali v stene veľkú dieru, tak tá zmena v spálni je naozaj očividná. A toto je už posledná izba, teda detská izba, ktorá rovnako ako predchádzajúce izby má teda znížený strop, urobené sú aj stierky a vymenené okná.
Verím, že sa vám tieto zábery z nášho domu páčili a čo sa týka našich nasledujúcich krokov, teda toho, čo sa bude diať v našom dome, tak je to to, že budeme pokračovať teda podlahou. Takže bude sa dávať podlahové kúrenie, na ktoré sa dá následne aj vrstva anhydritu. Priateľ mi to teda vysvetlil, takže je to kvázi nejaká taká sadra, ktorá bude musieť ale dosť dlho schnúť. Takže niekoľko týždňov teda na to budeme musieť čakať a tým sa tak trošku spomalí rekonštrukcia domu. Ale potom, keď všetko už bude hotové, sa teda bude môcť položiť aj podlaha, na čo sa ja fakt veľmi teším, pretože určite potom teda táto rekonštrukcia, náš domček naberie opäť nový rozmer a hlavne taký vizuálny teda, takže na to sa fakt veľmi teším a budeme bližšie teda ku nášmu cieľu a to je teda sťahovanie. Čo sa týka termínu sťahovania, tak ten teda zatiaľ nevieme, ja stále verím v to, že to bude v lete, ale ako sa hovorí, je to vo hviezdach. Ak sa vám takéto videá páčia, uvidíme sa v nasledujúceho videa a ja vám ďakujem, že ste si toto video pozreli a prajem vám ešte krásny deň. Ahojte.